Opäť nadišiel čas na akciu. Nadišiel čas zobrať osud našeho sveta do vlastných rúk. Všetci súhlasíme s tým, že proces planetárneho oslobodenia trvá príliš dlho. Teraz máme príležitosť kolektívne tento proces urýchliť. Preto využijeme zatmenie slnka 26. februára 2017 na to, aby sme vytvorili portál, cez ktorý presvietime energetické pole okolo našej planéty. Táto meditácia pomáha silám svetla uzemniť energiu svetla na povrchu tejto planéty, aby posilnila svetelnú mriežku, ktorá je potrebná pre urýchlenie procesu vzostupu. Hlavným kľúčom pre túto energetickú mriežku okolo planéty je vortex v Kongu. Ide o obrovský energetický vortex, ktorý je ukotvený v jazere Kivu v Kongu. Tento svetelný vortex, konžský vortex, bol zneužitý v roku 1996 temnými silami. Tie chcú zničiť túto ženskú energiu, zatiaľ čo sily svetla sa snažia túto situáciu vyliečiť. Naša meditácia zahájí proces vyliečenia tohto energetického vortexu a zacelí ranu v planetárnom energetickom poli, ktorá bola v Kongu vytvorená v roku 1996. Tak po týchto základných informáciách sa môžeme pustiť do práce. Takže začneme spomaľovať náš dých, hlboký nádych a výdych. Postupne si so zavretými očami uvedomujeme svoje telo. Pokúsime sa spomaliť naše myšlienky. A sme s našou pozornosťou vnútri nášho tela, vo vnútri našej duše. Prinesieme našu energiu do tu a teraz. Teraz v duchu vyslovme zámer tejto meditácie. Chcem, aby táto meditácia poslúžila ako nástroj na urýchlenie liečenia planety Zem a jej obyvateľov. Teraz si predstavme stĺp svetla, ktorý vychádza z centra našej galaxie, z centrálneho galaktického slnka. Predstavme si, ako tento stĺp svetla postupne prechádza cez všetky bytosti vnútri nášho solárneho systému, a potom cez naše telo do stredu Zeme. Teraz si predstavme druhý stĺp svetla, ako stúpa zo stredu Zeme našimi chodidlami, prechádza postupne cez naše telo. Našou hlavou vychádza a smeruje hore ku hviezdám. Predstavme si, ako tento stĺp svetla smeruje ku všetkým bytostiam svetla v našom solárnom systéme a v našej galaxii.
Teraz sedíme v dvoch stĺpoch svetla. Toto svetlo prúdi súčasne hore i dole. Nechajte tieto dva stĺpy svetla aktivované po dobu niekoľkých minút. Teraz si predstavme fialový plameň, ktorý očisťuje konžský vortex ženskej energie v Afrike. Ten, ktorý v roku 1996 napadli temné sily. Predstavme si, ako tento fialový plameň očisťuje tento vortex a ako sa postupne rozširuje po celej Afrike a očisťuje ju. Teraz rozšírme tento fialový plameň tak, aby sa rozprestrel po celej našej planéte a očistil jej energetické pole na plazmatickej, éterickej a astrálnej rovine. Teraz si vizualizujme slabo ružovú božskú ženskú energiu, ktorá lieči všetky znásilnené ženy v Kongu. Pošlime každej obeti tohto násilného činu túto krásnu, nežnú, silnú, ružovú ženskú božskú energiu. Predstavme si,
ako táto ružová ženská energia lieči všetkých obyvateľov Konga, ako prináša mier tejto zemi. Predstavme si, že táto božská ženská energia zaceluje trhlinu v planetárnej aure v mieste, kde leží Kongo. Teraz si predstavme, ako sa táto božská ženská energia rozlieva po celej Afrike a ako lieči ľudí tam. Teraz rozšírme túto ružovú energiu tak, aby pokryla celú planétu Zem a liečila ľudí na celej našej modrej planéte. Bohyňa chce mier. A mier nastane. A tak toto je. Ďakujem. V tejto meditácii môžete zotrvať tak dlho, ako sa vám žiada.